Ahojte guys, vítam vás u nového videa. Dneska si spravíme spoločenskú hru. Konečne mi to prišlo, už som sa nevedel dočkať. Minulý týždeň som si myslel, že to príde, ale dneska mi to prišlo. Máme rádi Česko! Mi prišlo. A ja by som vám chcel povedať, že aj koleso je tam, koleso šťastia. Tak to nezabudnite, že čo tam je to. Tam sa dá aj točiť. No. Tak. Ja som vytočil 6 bodov na kolese. No a koleso šťastia ma veľmi zaujíma. Ešte tam bude, počkaj, musím otvoriť spoločenskú hru. Je tam aj logo Prima. Poď. Choď! No je. Tak, je tam aj... No tak. Je to aj koleso šťastia, moje najobľúbenejšie. Tak kde je to finále? Aj tu je. Tak teraz vám dám otázku. Koľko dní v roku v premiére fúka silný vietor na najveternejšom meste Česka Milešovice? Ja si myslím, že je to 280. Vy si myslíte, že menej alebo viac? Napíšte mi to do komentu. Je to 280. Takže ja idem točiť kolesom šťastia a teraz sa tam už počíta aj 0 a 100. Keď vytočím 0, tak prídem o všetky body, áno? 8! Je to tam! Som vyhral! Takže ďakujem za body. Dneska už je to všetko a majte sa. A čau!